Zároveň môžem sa opýtať, máte čas, že by sme natočili také video, že vám zatancujem a zarepujem a že poviete, že čo mi ide lepšie. Čo ti ide lepšie? No, to uver. Môžem to dať? Daj, ukáž to. Takže najprv poviem, že 15 sekúnd tancovať a potom repovať. Akože freestyle. Daj najskôr freestyle. No, vonku prší, ale ja sa stále drží. Nenechám sa zastaviť nikdy do svojej smrti. Stále pôjdem rap, ktorý je tvorí tuto v húde. Nikdy sa nenechám zastaviť ako pes v blúde. Nikdy nebudem polapený, nikdy nebudem chytený. Jo, nikdy nebudem tak zastrašený. Stále pôjdem tvrdo, žerem byty ako hydlo. Tomu ver každého z tohto freestylu jedlo. A teraz počkaj, Počkaj, Bráško. Ja neviem, čo si dal, ja to chcem tiež. Jesus Flashman, to som ja. A čo zatancuješ? Jesus Flashman, time to break chance. Poďš tancovať, daj. Bráško, však to je z Fortnite, to poznám, to poznám. Daj si, daj. Cením veľmi. Dobre, Bráško, takže dneska vy to máte zhodnotiť, takže čo mi ide lepšie? Podľa mňa lepšie ti ide, že tanec. Ozaj. A Vážne? tak mohol by som ísť do SD. Podľa teba. Ako by si zebral? Postupil by som. Ja by som išiel za Tylom. Za Tylom. Valčík. Daj si, daj. To bol Bráško. Dobre, maj sa krásne, krásny deň.